že tam niekoho vykradli a že si treba dávať pozor a že sa tam obšmietajú nejakí ľudia a pozerajú do aut. Čo je akože úplne šialené. Sme si fakt nemohli ani dojesť obed vonku, pretože nás tak otravovali, že to fakt bolo neznesiteľné. Ja proste neznášam smrad a... Tam bolo slušne cítiť ryby. No a nejaký nor tam začal na nás trúbiť. A oni vlastne začali tam zastavovať a spôsobili tam úplnú zápchu len preto, že... Na prázdninách, na Lofotoch majú tam nejakú chatu a že je to pre nich lacná dovolenka. Vidíte im dnu do domu, vidíte, ako tam ľudia večerajú, vidíte, že si varia a podobne. Vedeli sme, do čoho ideme, vedeli sme, že Nórsko je... No a bola to teda lacná dovolenka? Ahojte. Mnohí z vás určite viete, pretože sledujete naše videá, ale pre tých z vás, ktorí práve možno narazili na náš kanál, tak minulý rok sme v lete 3 mesiace strávili v Škandinávii, v našej dodávke. Cestovali sme tými nekonečnými norskými pobrežiami, zažili sme mnoho polnočných slnk a odniesli sme si odtiaľ naozaj mnoho zážitkov. No a v tomto videu by sme sa možno chceli viac pobaviť o tom, aké to vôbec bolo, či je naozaj van life v Škandinávii taká romantika, či sa to dá vôbec utiahnuť nejakým normálnym rozpočtom a koľko nás to stálo a vôbec aký je možno van life v škandinávskych krajinách. Aby sme vás dostali trošku do obrazu, tak minulý rok, 18. júna, sme vyrazili smerom do Poľska, odkiaľ nás čakal trajekt do Švédska. Prešli sme celým východným pobrežím Švédska až na ostrov Senja, ktorý leží v Nórsku a to bol zároveň náš najsevernejší bod celého tripu. 1 mesiac sme strávili na Lofotoch a potom západným pobrežím Nórska sme sa vrátili naspäť do Česka, kde sme 14. septembra ukončili po takmer 3 mesiacoch celý tento trip, na ktorom sme prešli 8600 km dohromady. Vždy sme chceli zažiť polárny deň a práve preto sme sa do Škandinávie vybrali v lete. To nám umožnilo samozrejme absolvovať polnočné turistiky a vidieť polnočné slnko, ale zároveň sa to trochu bylo s našou rutínou, pretože my sme počas tých 3 mesiacov nedovolenkovali, alebo nebola to pre nás teda iba čistá dovolenka, samozrejme nejakých pár dní dovolenky sme si vybrali, ale dôležité je povedať, že sme počas tých 3 mesiacov normálne pracovali. Pre tých z vás, ktorí ste polnočné slnko nikdy nezažili, tak vrácať sa z túry okolo 3. 4. nad ránom je dosť podobný pocit, ako keď sa vraciate z nejakej veľmi dobrej zábavy. Vonku už štebocú vtáky, rozvidnieva sa a vy máte taký ten zastrený pohľad, že hlava je úplne vypnutá, nohy idú úplne na automatiku a viete, že ste zažili pekný večer. No a v takomto rytme sme v podstate celý mesiac na tých Lofotoch zažívali a prežívali. No a predstavte si, že po takomto niečom máte ešte ráno pracovať, tak sme si museli veľmi dobre vybrať, že kedy si zoberieme dovolenku alebo kedy si naplánujeme ten polnočný výlet a zároveň sme to museli naplánovať aj tak, aby nám na ďalší deň alebo na ten deň nepršalo, pretože aj to bolo veľmi dôležité. Na tomto tripe sme strávili najviac času v prírode vôbec zo všetkých našich takýchto road tripov, ktoré sme absolvovali po Európe. A v Škandinávii je to vlastne aj veľmi jednoduché, pretože kemping je tam zadarmo. Teda môžete kempovať kdekoľvek v prírode, samozrejme s výnimkou miest, kde je to vyslovene zakázané a sú tam zákazové značky. Ale vlastne je tam úplne voľne povolené kempovať, jednak aj autami alebo aj stanmi. No a tým pádom sa dostanete na také miesta, možno ako v iných krajinách vôbec nie. Takže to nám umožnilo vlastne byť aj tak bližšie prírode. Napríklad v Česku alebo na Slovensku v podstate zísť z hlavnej cesty je v podstate zakázané. Nemôžete ísť do lesa autom a už sa nám aj raz stalo, že sme parkovali iba kvôli nejakému videu 10 metrov, 20 metrov od cesty na lúke a prišiel ranger a skoro nás skasol. Našťastie sme vyviazli bez pokuty. No a s tým kempingom je spojené aj to, že v Škandinávii nie je úplne bežné, že si necháte vyprať veci vo verejných práčovniach, pretože sa tu veľmi nenachádzajú. Na to sme napríklad zvyknutí z južanských krajín, z Talianska, zo Španielska, kde na každom rohu niekoľkokrát v tom meste, ktoré sme navštívili, je možnosť si vyprať, vysušiť prádlo a pokračovať ďalej.
No a práve v Škandinávii to bol problém, takže pri takýchto príležitostiach sme museli využiť kempy. Takto sme strávili v kempoch 5 krát, myslím. 4 krát. A jedenkrát v nádhernom kempe na Lofotoch, Lofoten Beach Camp, kde sme dokonca využili aj miestnu saunu a potom sme sa išli schladiť do mora. To bol krásny zážitok. Napríklad na Lovunde sme parkovali v Maríne. Jednak na tom Lovunde to bolo celkovo na celom ostrove zakázané kempovanie. Nechceli sme ani provokovať domácich, takže sme využili miestnu marínu, kde sme si zároveň vybrali, mohli sme si nabrať vodu a ostať v kľude. Treba ale povedať, že síce je povolené kempovanie akoby kdekoľvek, ale tie Lofoty sú v tom lete najmä veľmi preplnené a je to tam dosť také masové. Napríklad máme taký zážitok, že keď sme sa v noci vracali z ostrova Veroj naspäť na Lofoty, tak sme dokonca ani skoro nemali kde zaparkovať, pretože všetky tie miesta pri cestách a podobne boli komplet obsadené. Nakoniec sme našli nejaké 2 miesta, pretože sme cestovali v tom čase s kamarátmi, ale boli to asi fakt posledné 2 miesta na Lofotoch, ktoré boli voľné. Takže... Myslím, že to bolo také 4. 5. miesto, ktoré sme navštívili, okolo ktorého sme išli a tam sa nám podarilo zaparkovať. Takže áno, Lofoty sú počas leta naozaj preplnené a jednak plné karavanov a aj všade môžete vidieť napríklad roztrúsené stany po lúkach a tak, takže ľudia tam naozaj cestujú vo veľkom. Je zaujímavé, že vlastne nikde inde v Norsku sa nám nič také nestalo, že by sme akoby nemali kde zaparkovať, alebo že by to tam bolo také masové. Naozaj, myslím, že len na tých Lofotoch. Ešte potom v okolí fjordov na juhu Norska, tak tam bol možno podobný problém, ale tie Lofoty boli asi také najvýraznejšie v tomto. To bol extrém. Ako som už spomínala, že v Škandinávii, v Norsku sme vôbec najviac času strávili v prírode zo všetkých našich ciest, tak s tým sa spájali aj mnohé zážitky, ako napríklad, keď sme stretli sobou, priamo ako sme cestovali dodávkou, tak na ceste sa zjavili pred nami. Myslím, že kráčali 5 oproti nám. Ešte to bolo dokonca dosť také epické, pretože práve zapadalo slnko a máme z toho celkom aj pekný záber, takže sme boli celkom radi. A navyše sme si hovorili, že opúšťame Švédsko, ešte že sme žiadneho osoba nevideli a to bol vlastne predposledný deň, myslím, čo sme trávili vo Švédsku. Už sme išli prekročiť hranice do Norska a vtedy sme zažili takýto epický moment. Potom ešte na ďalší deň sme vlastne videli jedného osoba, ktorý stál uprostred cesty. A uprostred dažďa. Uprostred dažďa, celý zmoknutý, vyzeral byť dosť smutný a ani sa nám nechcel vlastne uhnúť. Ho museli obchádzať a no, také mláďa. To je možno aj taký dobrý tip, že si na to treba dávať pozor, že tých sobol naozaj môžete stretnúť kdekoľvek. A síce vás na to upozorňujú značky, ktoré sú na každom rohu, ale je dobré si to pamätať. My sme sa vlastne potom už aj tešili, keď nám blikali oproti auta, že nejaký sob tam asi bude, alebo nejaké zviera, tak dávali sme si pozor. Zase výhodu majú tie soby v tom, že oni sa pohybujú veľmi pomaly popri tých cestách, takže nevybiehajú na cestu ako u nás jelene. Že aj tak je to nebezpečné, pretože je to dosť veľké zviera, ale nie sú tak nebezpečné ako u nás jelene. Ďalšie nádherné prírodné divadlo sme videli v okolí mestečka Hamnoj, kde iba pár metrov od brehu plávali kosatky a celkovo to bola taká krásna scenéria, ako vychádzali hore-dole nad hladinu, okolo lietalo strašné množstvo čajok a dosť veľa ľudí bolo okolo, pozorovalo túto nádhernú scenériu a dokonca sa nám to podarilo vidieť 2 dní po sebe. Prvý deň sme do Hamnoja šli iba na bicykloch a mali sme so sebou iba jeden foťáčik, nemali sme so sebou žiadnu ako veľkú techniku, takže vlastne sme si to ani nemohli odfotiť, ale potom na druhý deň sme sa vrátili a to už sme si zobrali aj objektívy a dron a podobne, takže už sme to vedeli aj zachytiť. Bolo to šťastie, že sa tam objavili 2 po sebe. Skúšali sme to ešte raz potom, ale už tam neboli, nie? Že nie je to úplné pravidlo, že každý deň. A hlavne u nich tak podvečer v podstate chodia loviť ryby. Áno, to je práve ten moment, kedy ich môžete vidieť buď podvečer, alebo teda ešte niekedy zavčasu ráno, ale to si myslím, že asi málo kto si privstane. Respektíve, keď ste hore celú noc, tak je to úplne jedno.
Ale nám sa to ráno nikdy nepodarilo ich vidieť. Skôr podvečer. No a posledným takýmto momentom, ktorý by som vypichol ešte, boli papuchalky, za ktorými sme dokonca cestovali 3-krát. Jedenkrát, keď sme odchádzali z Lofot po tom jednom mesiaci, tak sme sa ešte na jeden skok vrátili na ostrov Veroj a celý ten deň bol taký zvláštny. Áno, pretože sme absolvovali 14-kilometrovú túru kompletne v hmle. No a keď sme nakoniec došli k tomu útesu, kde mali hniezdiť papuchalky, tak síce sme nejaké videli vylietavať, ale tým pádom, že bola tak hustá hmla, tak tiež sa to nedalo veľmi odfotiť a veľmi sme ich teda ani nemohli pozorovať. Takže sme sa vrátili z túry kompletne unavení a ešte aj sme toho moc ani nevideli. Oni lietajú strašne rýchlo a v tom lete sa nedajú zachytiť ani tým foťákom. A ešte ako bola hmla, nebolo tam veľmi veľa svetla, tak je to také nejaké. Ale bol to vlastne celkom pekný výlet, pretože to malo takú inú atmosféru. Samozrejme je najkrajšie zažiť vôbec Nórsko, keď je krásne slnečno a máte skvelé počasie, ale aj tá možno hmlistá atmosféra vôbec nám mala niečo do seba. Máme z toho pekné fotky. Ale keď hovoríš o tom slnečnom počasí, tak na druhej strane toho ostrova bolo krásne slnečno. Celý deň. Celý deň. Aj keď sme prišli, aj keď sme odchádzali, tak krásne slnečno, modrá obloha a nikde žiadna hmla. To je aj práve aspekt toho premenlivého počasia v Nórsku, že cez deň máte úplne krásne slnečné počasie a na večer vlastne začne padať hmla, respektíve máte tam takú nízku hmlu, čiže naozaj slabá viditeľnosť. Ale dokonca sa nám stalo, že sme potom vyleteli dronom nad tú hmlu a nad tou hmlou bolo vlastne krásne slnečno. A dokonca sa nám to raz stalo, keď sme išli práve na polnočnú turistiku, že dole bola hmla a my sme vyšli hore na kopec a tam bolo nádherné slnečné počasie. To áno, aj vlastne tá hmla tak ako keby sa vylievala spomedzi tých kopcov a bolo to krásne divadlo, taká rieka z tej hmly bola. Sú z toho krásne fotky. No a ešte sa vrátim k tým papuchalkom, tak druhýkrát sme cestovali na Helgelande za nimi, na ostrove Lovund, kde sme ich videli úplne najkrajšie, v podstate najbližšie zo všetkých 3 pokusov. Aj tak boli od nás tak 100 metrov. Myslím, že nejakých 80. No, odhadom, nemáme to zmerané samozrejme, ale myslím si, že ako to miesto bolo cca nejakých 80 miestov od toho hniezdenia, takže neviem presné číslo. Ale to bolo teda krásne tiež divadlo. Posedávali na kameňoch, ďalšie zase vyliezali a vylietali do mora, kde lovili ryby, vracali sa naspäť. Bolo to krásne. No a posledný krát sme sa pokúšali o pozorovanie papuchalkov, kde? Na ostrove Runde a tam mali byť dokonca ešte najbližšie od toho pozorovacieho miesta. Čiže niektorí ľudia to popisovali ako keby, že keď sa natiahnete, tak sa ich dokonca môžete skoro až dotknúť rukou. A samozrejme to neodporúčame nikomu, aby sa dotýkal papuchalkov, ale bohužiaľ tam už neboli. My sme sa na ostrov vybrali tak trochu na risk, pretože sme si už predtým prečítali, že tam bývajú tak do polovice augusta, už si to presne nepamätám. Ale keď sme tam boli my, tak v tom čase už tam neboli. To znamená, že mohli odletieť dokonca iba pár dní predtým, než sme tam prišli, alebo dokonca možno iba deň predtým, než sme tam prišli. Takže keď náhodou sa vyberiete pozorovať papuchalky, tak je dobré si možno zistiť aj tie dátumy, kedy odlietajú vôbec z toho ostrova alebo z tej časti, kde sa vyberáte. Počas leta hniezdia na pevnine a potom zhruba okolo tej polovice augusta až začiatkom septembra odlietajú ďaleko do oceánu, keď už vyrastú ich mladé a sú schopnejšie trošku samostatnejšieho života a tam trávia celú zimu. A je to teda taká romantika, ten van life v Škandinávii? Ako sa to vezme. Je to naozaj krásne a každému by som odporúčil tam ísť v lete. Na druhej strane, keďže zažívate ten polárny deň, tak nezažijete polárnu žiaru, keďže stále je slnko a nie je dostatočná tma. Ďalším aspektom sú napríklad komáre, ktorých je naozaj neúrekom, hlavne vo Švédsku, v oblastiach, kde sú močiare. Spomínam si na
jeden zážitok, kedy sme sa chceli ísť prejsť počas nádherného západu slnka a tých komárov tam bolo tak strašne veľa, že vôbec sa tam nedalo existovať. My sme boli od nôh až po krk sme boli zahalení, mali sme kapucňu a boli sme nastriekaní repelentom, ale repelent nerepelentoval. Boli dosť agresívne, útočili na tvár a no, čo dodať. No, tu si musíme zobrať také tie klobúky so sieťkou, ako sme potom videli ľudí v Abisku napríklad. Tak to je dobrý tip. Klobúk, sieťka. A potom v Nórsku ich zase až tak veľa nebolo. Myslím si, že ani vôbec si nepamätám, že by boli komáre v Nórsku. Ale boli tam zase tie mini štípajúce mušky. Na ktoré vôbec nepomáhali žiadne prostriedky, repelenty. Naši kamaráti, s ktorými sme cestovali, tak mali taký ten plyn, ktorý sa položí na stôl a niekoľko metrov dookola by mal vyčistiť od komárov, prípadne iného hmyzu, ale na tieto malé štípajúce mušky vôbec nič nepomáhalo. Ani ich vlastne nebolo vidno, nie? No skoro ani nie, ako boli skoro neviditeľné okom, ale štípali poriadne. A potom tam boli ešte ovady. To už bolo zasa južnejšie v Nórsku, ale tie boli tiež dosť nepríjemné. Pretože sme si fakt nemohli ani dojesť obed vonku, pretože nás tak otravovali, že to fakt bolo neznesiteľné. Takže hmyz. Áno, hmyz. Leto a hmyz. No a potom treba rátať s tým, hlavne pre tých, ktorí majú citlivejší nos, že Nórsko a špeciálne Lofoty sú rybárska oblasť a je tam proste cítiť ryby. Neviem si predstaviť, ako to tam vyzerá, keď tam sušia tresky na tých drevených sušiakoch, konštrukciách počas zimy alebo počas tých mesiacov, kedy sa sušia, keď je suchšie. Ale i tak boli sme na jednom mieste nedaleko Landstindenu, kde bol nejaký sklad alebo nejaká rybárska základňa a tam bolo slušne cítiť ryby. A to bol taký akože celkom pekný camp spot, ale... Trošku to kazila tá aróma. Hej, ale zase nie je to zase také strašné, no. Ako dalo sa to úplne v pohode prežiť. Myslím si, že len tento camp spot bol taký výrazný. Potom myslím si, že celkovo tak zvykli na tú vôňu mora a rýb, že nám to ako nejak extra neprekážalo. A čo ja teda som dosť na to citlivá, ja proste neznášam smrad a cítim všetko, takže úplne v pohode. A máme možno aj nejaké nepríjemné zážitky s nejakými ľuďmi, alebo... Mne to zase až tak ako nepríjemný zážitok neprišlo. Ty si to asi vnímala trošku viacej. To bolo na mostoch, opäť pod Volandstinenom. Najznámejšie mosty asi Lofotov, kde vznikla taká zvláštna situácia, kedy tie mosty sú úzke a my máme širšie auto, možno keď sú dve menšie auta, tak sa tam vmestia, ale my sme zastavili pred mostom, púšťali sme auto, ktoré išlo oproti a dokonca sme chceli vlastne odbočovať doľava. A tak som hodil smerovku doprava a s tým, že ďalšie auta za nami púšťam, aby nemuseli čakať na mňa. No a nejaký Nór tam začal na nás trúbiť, že máme ísť. Ale to sa tam stalo nejak viackrát, že keď náhodou sa niečo také stalo na ceste, tak hneď začali trúbiť a prišlo mi, že občas sú takí dosť agresívni na tých cestách, tí Nóri. Čo ja zase možno na druhej strane tomu trochu rozumiem, pretože tí turisti tam občas na tých cestách stvárajú dobré blbosti. Áno, napríklad si pamätám situáciu, kedy práve pri tom Hamnoji, tak pred ním je tunel pre auta a oni vlastne začali tam zastavovať a spôsobili tam úplnú zápchu len preto, že sa chceli ísť pozrieť na tie kosatky. Čo je akože úplne šialené, pretože Lofotami vedie vlastne iba jedna jediná cesta, ako obojsmerná, ale jedna cesta, takže proste keď sa tam stane nejaká zápcha alebo niekto tam spôsobí tú zápchu, tak je to fakt ako je to hlavný ťah, ktorý spája všetky tie ostrovy dohromady. Takže z tohto hľadiska asi rozumiem, že už tam možno tých turistov neznášajú alebo že im lezú na nervy, ale zase si myslím, že ako netreba agresívne trúbiť za každú blbosť, no ale to je asi individuálne. Asi by som to čakal skôr od Talianov a nie od Nórov, pretože
V podstate vždycky som s nimi mal rozumnú reč, aj keď sme sa napríklad stretli s tým pánom pred obchodom, ešte pred otváračkou obchodu, tak sme sa pustili do reči, pýtal sa ma, odkiaľ som a tak ďalej. A on hovoril, že na prázdninách, na Lofotoch majú tam nejakú chatu a že je to pre nich lacná dovolenka. A bola to teda lacná dovolenka? Pre nich možno áno, ale k tomu sa dostaneme. Ale vo všeobecnosti si myslím, že sme sa tam cítili dosť bezpečne a aj vítaní dokonca. Napriek týmto udalostiam. A zážitkom. Áno, určite viacej ako napríklad v Taliansku, kde na každom druhom, treťom spote v mestách sme sa dočítali v appke Park for Night, že tam niekoho vykradli a že si treba dávať pozor a že sa tam obšmietajú nejakí ľudia a pozerajú do aut. Tak tu sa nám vlastne ani na jednom jedinom mieste nestalo, že by sme niečo také si prečítali, alebo že by to aj vyzeralo vôbec pofiderne. Takže z hľadiska bezpečnosti naozaj tá Škandinávia bola o dosť citeľnejšia, lepšia. Mhm. Ale zase treba povedať, že v Taliansku sa nám tiež nikdy nič také nestalo. To nie, ale... to nehovorím. Možno sme mali šťastie, možno ako celkovo tým, že cestujeme mimo tej hlavnej sezóny, tak sa to nestáva, ale hovorím o tých recenziách, ktoré boli v tej aplikácii. A my si na to dávame aj dosť pozor, že keď si niečo také prečítame, tak tam radšej nejdeme, nájdeme si iné parkovisko, prípadne aj radšej platené s nejakým strážením, aby sme sa možno vyhli niečomu takému, čo je logické. Takže... No, hlavne v mestách. Buď sa veľkým mestám radšej vyhneme, alebo, ako si povedala, tak sa radšej zaparkujeme niekde do stráženého parkoviska, kde na to niekto dáva pozor. Myslím si, že ten pocit bezpečia vychádza tak trochu aj z tej ich kultúry a že to majú tak zakorenené v tej spoločnosti. Lebo napríklad, keď kráčate večer okolo nejakých domov, a my sme si to všimli vlastne už aj v Dánsku, keď sme boli pred 2 rokmi, že oni vôbec nepoužívajú záclony, že keď večer svietia, tak vidíte im dnu do domu, vidíte, ako tam ľudia večerajú, vidíte, že si varia a podobne. Takže myslím si, že je to aj z toho, že asi nemajú pocit, že by ich tam niekto sledoval alebo že by im chcel niečo zlé. Tak potom asi aj tá bezpečnosť sa tam úplne inak vníma. No a bola to teda lacná dovolenka? Ako sa to vezme? Ja si zoberiem pomôcku, pretože vedeli sme, do čoho ideme. Vedeli sme, že Nórsko je drahšia krajina, ale naplno sme si to uvedomili až keď sme sa pozerali na tie účty, ktoré sme platili. Keď si to zoberiete, tak obyčajný chlieb tam vie stáť kľudne 7 eur a to nebolo úplne že ničím zaujímavé. Ten najlacnejší chlieb, ktorý nám úplne nechutil, bol z takej zvláštnej múky, alebo neviem, proste nejak zvláštne upečený, tak stál 3-4 eurá, takže to bolo to najlacnejšie, čo sa tam dalo dostať. No a na tom chlebe zhruba sme si to nejak porovnali, že nie je to úplne lacná krajina. Medzi Švédskom a Nórskom je celkom veľký rozdiel už. Keď sme prešli zase naspäť do Švédska, tak už sme si hovorili, že už sme v lacnej krajine naspäť. No a keď už som načrtol tie chleby a to jedlo, tak to bola v podstate naša najväčšia položka na celom tripe. Za jedlo sme počas tých 3 mesiacov minuli 2075 eur. Tam sme zarátali aj kaviarne, aj reštaurácie, v ktorých sme boli. Hoci sme neboli nejak často teda v reštauráciách, ale napríklad na Seni sme boli v perfektnej reštaurácii rybárskej, kde počas toho, ako nám servírovali jedlo, tak sme videli, ako prichádza loď a vykladajú nový úlovok, novú várku rýb, rybári, takže naozaj z mora priamo na stôl. A naozaj tam bola veľmi dobrá polievka. Rybácia polievka. Tí z vás, čo nemáte radi ryby, tak asi by ste si tam teda nepochutili, ale my sme s tým v pohode. Takže ešte, aby som to odčlenil, tak v tých reštauráciách a kaviarniach sme nechali 490 eur. S tým, že ja som pravidelne chcel si kupovať také tie škoricové rolky, ktoré tu majú a je to typické pre tento región a vždy, keď som to videl niekde, tak som to chcel vyskúšať, že aké majú tu a či to prekoná tie klasické naše. Prekonalo.
Stal som sa závislým. Ja zase až tak nie, ale proti gustu. No a ďalšou položkou veľkou z nášho budžetu bolo cestovanie. Za cesty, kde sme zhrátali aj trajekty, za prejazdy mostami, za vjazd do miest, pretože aj to je niekde spoplatnené. Plus naftu sme dali 1930 eur, s tým, že iba nafta nás vyšla 1365 eur. Pre prehľad, nafta v Norsku stála okolo 1,80 eur za liter. Na Lofotoch to bolo o niečo viacej možno. Neviem, či to bolo tou hlavnou sezónou, alebo tým, že sú to proste ostrovy, takže je to tam ťažšie dostať, ale bola tam drahšia. A vo Švédsku to bolo 1,40 za liter, čo je tiež celkom dosť veľký rozdiel. A je ešte zaujímavé povedať, že napriek tomu, že oni si tam tú ropu ťažia, tak majú vôbec najdrahšie pohonné hmoty, myslím, že aj v celej Európe vôbec. To je pravda. No a ešte som chcel vlastne povedať, že trajekt z Poľska nás vyšiel 180 eur a do Poľska naspäť zo Švédska 148 eur. Čo je asi dobrá suma. Tým, že vlastne máme auto do 6 metrov, na výšku má 2,6 metra, tak si myslím, že sme v tej nižšej kategórii, tam, kde sú autá. No a tak, môžeš pokračovať. Možno, kde sme tak vedeli ušetriť, tak bolo samozrejme varenie, pretože aj tým, že sme vlastne neboli ani tak blízko miest, alebo tak často sme sa nezdržiavali v mestách, tak sme ani nemali tú možnosť si buď niečo objednať, alebo ísť niekam do reštaurácie, jednak to samozrejme bolo aj drahé. Takže varením sa dá veľa ušetriť. A posledným bodom, ktorý tu máme zaznačený, tak jednak bolo aj to parkovanie, že väčšinu času sme trávili v prírode a na miestach, ktoré boli zadarmo. Nie v kempoch alebo platených parkoviskách. Takže ubytko bolo zadarmo. A ešte s tými potravinami, tak postupne sme si aj našli reťazec alebo reťazce, ktoré majú nižšie ceny potravín a ktoré sú ako u nás. Takisto viete, do ktorých môžete ísť, keď chcete vlastnejšie nakúpiť alebo na väčší nákup a ktoré sú naopak drahšie. Takže takto sme si to vytipovali aj v Norsku a snažili sme sa ušetriť aj tu. Mám tu zaznačené, že v Rema 1000 alebo v Kiwi sa dalo najlepšie nakúpiť. Aby sme to teda zhrnuli, tak celý tento trojmesačný trip nás vyšiel na 4793 eur. Je to zhruba podobná cena, akú sme dali v Taliansku za 71 dní. Je tam pár stoviek rozdiel, ale... Tam to bolo nejakých 4100 niečo eur. Ale s tým, že sme tam chodili oveľa viacej do reštaurácií, po pamiatkách a tak ďalej. Takže nedá sa to úplne jednak jednej porovnať, ale keď si to takto vezmeme, tak nie je to o toľko drahšie. No áno, len v tej Škandinávii to boli viac menej čisté náklady na pohonné hmoty a na nejaké ako potraviny, nič výnimočné, takže je to asi trochu rozdiel, ale zasa sme tam fakt strávili 3 mesiace, absolvovali sme o mnoho viac kilometrov, v Taliansku si to úplne nepamätám, ale myslím, že to bolo menej a jednoducho asi Škandinávia má svoju cenu, no. Treba s tým rátať, že je to drahšia krajina, ale myslím si, že za tie všetky zážitky to vždycky stojí. To, čo sme tam zažili, tak nám už nikto nevezme. To je prírážka za to polnočné slnko, ktoré nikde inde nemajú. Presne tak. Takže toľko k zhrnutiu celého nášho tripu. A keby vás zaujímalo, aké všetky miesta sme navštívili a na ktorých miestach sme kempovali, tak vytvorili sme mapu so všetkými týmito miestami. Každé z nich je označené fotkou, aby ste mali prehľad a vizuálnu predstavu, ako to tam vyzeralo. A môžete nás týmto spôsobom aj podporiť, ak si zakúpite túto našu mapu. Link nájdete v popisku epizódy. Ak by vás náhodou zaujímalo ešte niečo, čo sme možno nespomenuli v tomto videu, tak nám určite dajte vedieť v komentároch, radi na to odpovieme. A dajte nám aj vedieť, či sa vám páčil takýto typ videa a že či by ste možno chceli počuť aj zhrnutia z iných krajín, ktoré sme navštívili. Dajte nám určite aj vedieť, či sa vám páčila naša škandinávska séria
A ak áno, tak radi budeme pre vás tvoriť takéto videá aj naďalej. Každopádne ďakujeme, že ste toto video dopozerali až sem a ako vždy vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahoj. Ty si mi potiahol mikrofón. Aha, prepáč. Bolo ich tam, neviem, 10, možno 12 kosatiek. Nie? Toľko? Nie? Čo chcem povedať? Povedz mi, čo chcem povedať. Aby sme vás... Že sledujete naše videá, ale tí z vás, ktorí možno práve narazili, vás možno ešte niečo zaujímalo z tohto zhrnutia. Počkaj, kýchnem si. Ďalšie nádherné prírodné divadlo sme videli napríklad pri ostrovčeku. Čajok, boli tam rybári na člnkách. Dobre, lepšie to bolo? Asi hej. Máme posledných 9 minút.